A teraz už by to malo byť všetko dokonalé. Mika, nech sa páči. Ďakujem za priestor a ďakujem, že sa zúčastňujete. Tak ja sa ospravedlňujem za Ivana, potom keď budú nejaké otázky k jeho téme, teda on sa zaoberal viac identitou alebo k tej téme, ktorá to nie je môj, ale Ivan ohľadom databáz, tak potom sa treba obrátiť na nich, predpokladám. Ale budem sa snažiť teda... A ja poprosím všetkých, čo sú v online, aby sa zmiutovali. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Čiže šipkami nemám posúvať, hej? Dobre, čiže o čo sme sa snažili a ako sme pochopili zadanie úradu vlády, bolo potrebné priblížiť vlastne nejaké subjektívne príbehy, subjektívne postoje vylúčenej komunity, a čo sa týka zlého zaobchádzania, s ktorým sa stretávali na vlastnej koži. Aby sme teda sa nedozvedali o ich trápeniach len prostredníctvom kvantitatívnych výskumov alebo výskumov, ktoré sú otrhnuté od tejto komunity. Nebudem sa príliš venovať teórii, ale aspoň tak prebehnem, že z čoho sme vlastne vychádzali. Vychádzali sme z predpokladu, že u nás sa málo skúma takéto zlé zaobchádzanie, ktoré je možno viac také menej viditeľné a viac sa venuje pozornosti diskriminácii. A chceli sme nájsť teda aj tie také subtilnejšie, diverznejšie formy toho zlého zaobchádzania. A išli sme na to tým, že sme robili rozhovory s členmi vylúčených rómskych komunít. Budem viac hovoriť o tom, že aká bola vzorka a koľko bolo týchto ľudí, ale hlavne by som mala povedať, aké sme mali presvedčenia o tých dátach a o tom, čo môžeme zistiť. My sme vychádzali z takého kritického realizmu, teda máme pocit, že to zlé zaobchádzanie, ktoré sa deje, sa skutočne tam niekde deje, čiže nie je to len nejaký subjektívny report, ktorý nemusí mať nič s tou reálnou diskrimináciou alebo s reálnym zlým zaobchádzaním. Ale na druhej strane sa u nás v tomto našom reporte a v tomto výskume tak trochu stierajú tie rozdiely, alebo teda nasledujeme tú vlnu, ktorá stiera rozdiely medzi realizmom a konštruktivizmom. Čiže máme tam viacero vrstiev, ktoré sledujeme. Vychádzame teda z toho, že ten problém je reálny a existuje nezávisle od nášho skúmania, ale na druhej strane dochádza tam k určitým jazykovým hrám, snažíme sa zameriavať na to vytváranie významu u subjektov, ale niekedy to, ako ten subjekt vníma tú situáciu, nie je to, ako my vnímame pri interpretácii tú situáciu. Čiže je to také viacvrstvové skúmanie, keď sa venujeme tým viac konštruktivistickým konceptom ako identita, tak tam to samozrejme je také viac konštruktivistické potom. Výskum mal dve štúdie. Prvá bola empirický kvalitatívny výskum. Zvolili sme dve vzorky, snažili sme sa teda samozrejme dať oveľa viac priestoru Rómom, aby porozprávali o tom, čo sa im stalo, ale chceli sme sa na to pozrieť aj z perspektívy sociálnych pracovníčok a pracovníkov, aby sme získali taký pohľad, ktorý oni možno majú z tej perspektívy tej organizácie a z procesov, do ktorej títo dotknutí ľudia až tak nevidia. A potom sme sa špeciálne, teda Ivan má takú záľubu v téme identity, takže sme sa špeciálne ešte zameriavali na tú problematiku identity a ako to zlé zaobchádzanie vlastne ovplyvňuje identitu, či už osobnú alebo etnickú, ale aj ako táto identita slúži ako obranný mechanizmus pred zlým zaobchádzaním. Druhá štúdia, to bola vlastne akoby textová analýza a snažili sme sa zháňať prípadné dostupné databázy zlého zaobchádzania, ktoré sa teda príslušníkom menšiny stali a potom sme ich chceli analyzovať. A o tom poviem viac neskôr, aby som neodbočovala od našich participantov a participantiek. Robili sme pološtrukturované rozhovory s 26 Rómami a Rómkami
A boli sme v 4 lokalitách, snažili sme sa to prerozdeliť na východ, stred, západ, keďže každá komunita má iný typ problémov, ktorí u nich vznikajú. A taktiež sme sa snažili tú vzorku trošku diferencovať. Chceli sme jednotlivcov s rôznou mierou integrácie do majoritnej spoločnosti, keďže tiež sme predpokladali, že tie problémy tam budú iné a to zvládanie bude iné a že to bude inak súvisieť s ich identitou. A o tom ešte budeš hovoriť, alebo môžem sa teraz spýtať, že ako ste tie rôzne miery integrácie merali? Nemerali sme to, to bola kvalita, iba sme sa teda predpokladali, že ten človek sa musí identifikovať buď ako Róm, a my sme ich nejak nezaraďovali, a takisto sa identifikovali ako integrovaní, ale bolo to väčšinou metóda referencie cez sociálne pracovníčky, sociálnych pracovníkov, ktorí poznali niekoho, s kým pracovali a potom tam bola snehová guľa. Dobre, áno, čiže toto tu mám napísané aj na tomto slajde, že sme si vlastne tie participantov primárne vyhľadávali cez takéto referencie. No a výzvy, s ktorými sme sa stretli, až možno problémy niekedy. A my sme predpokladali, že tie darčekové poukazy, ktorými budeme pozývať na výskum, nám budú pomáhať. Snažili sme sa zvoliť taký nediskriminačný prístup. Dali sme poukážky do nákup v supermarkete, ale v konečnom dôsledku nám tento prístup veľmi homogenizoval vzorku. Prečo? Pretože tými odkazmi aj cez sociálnych pracovníkov a pracovníčky tam posielali svoju rodinu. Tie skupiny mali riednych príbuzných, a teda tých istých príbuzných, a potom ďalej teda odkazovali rodinných príslušníkov. Ale zase na druhej strane ono to potom predstavovalo aj určité výhody, pretože sme naozaj zistili, že aj ten nejaký sociálny jav, ktorý popisujú, vnímajú veľmi, veľmi individuálne. To, čo niekto nepovažuje za zlé zaobchádzanie, iný považuje za zlé zaobchádzanie. Takže sme s tým nakoniec naložili podľa mňa celkom fajn. A teda boli tam potom aj dlhé rady na čakanie na tie výskumy a niekedy aj také roztržky, že sa nedostalo na každého a proste to prinášalo zo sebou sklamanie. Keby sme to robili znovu, tak by sme neavizovali ten výskum tak naširoko, aby teda nebol ten záujem vyšší, ak by sme my mohli zvládať. A interviu so sociálnymi pracovníčkami a pracovníkmi, tých bolo 9. Tiež sme sa snažili, aby títo mali kontakt s tými komunitami, aby vedeli, že čo vlastne títo ľudia riešia a aby nám vedeli o tom povedať niečo z iného uhla. Toto sú také deskriptívne zistenia, ktoré sme sa snažili do tej správy tak akože poskytnúť, aby bolo jasné, že čo sa tam vlastne dialo, tak trošku z takej objektívnejšej perspektívy, že kto vlastne to zlé zaobchádzanie, čo sa týka tej verejnej moci toho štátu, zo strany štátu pácha. Hlavne to bolo, ja si myslím, že najviac asi v tých dátach, čo sme získali, to bolo školstvo, polícia. Pre tieto dve boli charakteristické aj fyzické útoky. A potom zdravotníctvo, tam to bol taký skôr nerešpekt alebo nevšímanie si, zanedbávanie. A potom samosprávy, čo sa bývania týkalo, a úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. No a tie formy zlého zaobchádzania boli od teda fyzických útokov až po tie také menej viditeľné a verbálne, ani nie tak, že priame nadávky, ale taká ponižujúca komunikácia a výrazy. Dobre, toto je len také zhrnutie, ktorému sa všetkému budem trošku venovať, teda nie všetkým, ale niektorým z týchto zistení sa budem venovať cez výroky participantov a participantiek. Čo je ale dôležité podotknúť, my sme nielen sa snažili zistiť, že aké sú tie formy zlého zaobchádzania, ale aj ako sa s týmto jednotlivec vysporiadáva a či sa jednotlivci odvolávajú aj na svoje nejaké práva. Teda, či sa dokážu či sa sťažujú, či podávajú podnety a snažia sa s týmto zlým zaobchádzaním niečo spraviť.
Dáta sme analyzovali induktívne, tematickou analýzou, aby sme im teda nepodsúvali nejaké významy v tom, čo sa deje, nedeje, aby proste mali úplne voľnú ruku v tom, ako proste ten svoj príbeh podajú. Dobre, čiže v tejto analýze jednu z tém sme nazvali podsúvaná vôľa. To sa dialo v situáciách, kedy podľa našej interpretácie s tými jednotlivcami bolo zle zaobchádzané, boli segregovaní, ale oni sami to pomenovávali, že to je teda ich vlastné rozhodnutie, ale v tých výrokoch, ktoré mali, proste bol prítomný nejaký strach alebo nejaké zastrašovanie, nejaká možno až manipulácia miestami, ale uvidíme to v niektorých výrokoch. Čiže keď označujeme výrok PSP, tak to znamená, že to bol sociálny pracovník alebo pracovníčka. Toto bola sociálna pracovníčka, ktorá popisuje tieto javy, vysvetľuje, že prečo sa vlastne niektorí Rómovia nedokážu brániť proti zlému zaobchádzaniu a hovorí, že ono sa to stáva, že tí ľudia proste si internalizujú tú segregáciu a že začnú mať pocit, že oni nie sú diskriminovaní, že to tak sami chceli, že sami spravili to rozhodnutie. A často sa to v tých dátach vyskytovalo ako segregácia v škole. Teda niekedy mamičky rómske sa snažia, teda preradzujú svoje deti na podnet do špeciálnych škôl, pretože majú pocit, že tak svoje deti ochránia pred šikanou. Toto je veľmi častý aj v literatúre, aj v našich dátach. Ale vlastne to nie je ich nápad. Ako mamička píše na konci, že učiteľka to proste navrhla a vlastne ona to tak chcela. Čiže, lebo jej sú poskytnuté nejaké argumenty, ako to bude. A toto ešte nie je tá mamička, dobre, to bude ďalej. Že ako to pre ňu bude fungovať, že to bude proste vyhovovať dieťaťu, ono sa bude lepšie učiť, bude mať pomalšie tempo a všetko bude vlastne super. Ale túto sociálna pracovníčka upozorňuje na to, že nikto nepovie, že keď má skončené špeciálne vzdelávanie, že vlastne to portfólio tých ďalších vzdelávacích možností sa znižuje a napríklad si nemôže potom spraviť maturitu alebo skončí na takých odboroch ako praktická žena a podobne, že potom vlastne to vedie k nezamestnanosti a úplne sa podporuje ten začarovaný kruh tých nerovností. Čiže tuto je tá mamička, o ktorej som už ja začala hovoriť. Ona píše, že jej teda všetky 3 deti stala preradiť do špeciálnej školy, pretože mali problémy teda s tempom výučby a zrazu mali v tej špeciálnej škole samé jednotky a všetko bolo super a keď sa jej pýtame, že vy ste to chceli, tak povie, že áno, že to ja som chcela, áno, a že aj pri tých akože všetkých 3. A že áno, tak oni mi dali taký návrh a ja som súhlasila. Ale to bolo zase v situácii, kedy ešte ona nevie, že aké to bude mať úplne následky pre tie deti. A teraz v druhom projekte, ktorý vlastne robíme s mladými ľuďmi, ktorí už si začínajú uvedomovať tie dôsledky pre ich život, ktoré mali rozhodnutia ich rodičov na ich život, tak toto sú veľmi veľké ľútosti, že oni skončili v tej špeciálnej škole a že im tým pádom boli zmarené všetky sny o kariére a o ďalšej školskej dochádzke. A ďalšou témou bolo vôľa, aby dobre bolo. To sa viac týka toho, že prečo vlastne niektorí ľudia nenahlasujú toto zlé zaobchádzanie. A naši participanti to prezentovali ako takú snahu o nekonfliktnosť, že oni už majú tých problémov dosť a nechcú si spôsobovať ďalšie problémy. Ale zase tam sa to aj prelína s tým, že s viacerými témami, o ktorých budem hovoriť viac neskôr, teda tým, že oni nemajú na to dostatočné kompetencie, dostatočnú pozíciu mocenskú alebo informácie a tak ďalej. Ale každopádne oni si to subjektívne vysvetľujú takto, že oni chcú vlastne, aby bol len pokoj a tým pádom robia kompromisy, čo sa týka svojich práv. A zase bývajú do toho častokrát vmanipulovaní. Tuto v tomto príbehu napríklad participant hovorí, že oni sa aj sťažovali, ale najvyšší riaditeľ policajtov ich prišiel prosiť, aby to odvolali, lebo majú rodiny, deti,
a že budú bez práce a nebudú mať čo jesť a nebudú sa ako mať starať o rodiny, tak proste a participanti oni sú kresťania a že im to bolo ľúto a nechceli sa ťahať po súdoch, čo je teda pochopiteľné a mali malé deti a bola tehotná. Čiže si to vlastne vysvetlili, nakoniec si to racionalizovali tak, že to bolo ich morálna pozícia, lebo oni sú kresťania a oni nechceli mať problémy a tak podobne. Aj keď je to teda, dá sa to interpretovať tak a my sme to interpretovali tak, že im to je zase tak. A nechceli, aby policajti mali problémy, hej? Áno, policajti by zomreli od hladu, takže nechceli im proste poškodiť. Prečo? Prečo policajti by mali problémy? Ten najvyšší veliteľ, áno, asi by tam museli nejak preskupovať. Nejaké disciplinárne konanie by asi bolo, lebo zle zaobchádzali s Romami. Ale však toto bolo vzdelanie. Nie, ja to teraz hovorím o všetkom dokopy, takže je to taký guláš, že kde všade sa im to zle zaobchádzanie dialo a toto bolo konkrétne, že s políciou. S políciou. Rozumiem, ja si myslím, Toto neviem, nespomínam si, že v ktorom príbehu. Hej, toto bolo fyzické? Takže tak. A ďalší príbeh, čiže toto hovorí zase mamička, že keď jej dieťa zažívalo teda segregáciu a šikanu, tak proste ona chcela nie hádky, ale aby všetko bolo dobré, aby sa nič nestalo, aby nejaký problém s policajtami, kde zase vidíme ten strach, ktorý možno tu nie je až tak prítomný v tomto jednom výroku, ale bol prítomný v dátach. Že teda oni sa boja, že čo keď, ale potom policajti prídu, keď ja sa budem sťažovať a potom z toho budú ešte väčšie problémy. A ja vlastne chcem iba pokoj. Takže vlastne to je tým, že ja chcem pokoj, nie tým, že sa cítim ohrozený týmito zložkami. A to vidíme aj v ďalšom výroku. Pán, ktorý mal problémy, myslím, že to bol Úrad práce, sociálnej veci, rodiny, že tam dostával také nejaké prívlastky, že a vy ste všetci taká jedna banda a že on hovorí, že neriešil som to, mával som rukou a nechcel som mať problémy. Veď čo keď zavolá policajtov a je zle? A potom zase to ale racionalizuje si, že lebo ja nie som akože konfliktný človek. Čiže oni sa s tým proste vysporiadávajú takýmto spôsobom, ktorý je ako priateľnejší narratív pre nich, ako to, že vlastne ich niekto ohrozuje a že sa boja a že by museli postúpiť nejaké ďalšie kroky na to, aby sa mohli domáhať svojich práv. Ďalšou témou a ďalším takým častým pojmom bolo poníženie, kedy tie participanti hovoria o tom, ako ich tá majorita a tá verejná správa ponižuje určitými spôsobmi. A ako, teda my sme to interpretovali tak, že oni toto poníženie si potom internalizujú. A z tej poníženej pozície, kedy oni získajú pocit, že sú niečo menej ako tá majorita, že nemajú ani toľko práv a že by sa vlastne ani nemali domáhať. A to vlastne potom prispieva aj k tomu, že nenahlasujú toto zlé zaobchádzanie, pokiaľ k nemu dôjde. No a toto bol taký veľmi srdcervúci príbeh, teda ktorý demonstruje, ako to verejné poníženie alebo to externé poníženie bolo, dá sa povedať, internalizované, ale tento jednotlivec sa s tým vysporiadal tým, že chcel ako keby získať nejakú kontrolu nad tou situáciou. Čiže v škole sa mu učiteľka vysmievala, že má zadarmo obedy a že či sa nehambia, že teda majú zadarmo obedy a že prečo to takto robia. No a on sa teda po dlhých mesiacoch, čo sa mu toto dialo, tak sa ozval a prihlásil sa a povedal, že ja už sa tak hanbím chodiť na tie obedy, že sa hanbím ísť do tej jedálne kvôli vám, zjesť ten obed, tak ste ma hnusne ponížili. A matka hovorí o synovi, že on dovtedy ešte chodil asi 3 roky do školy tam, on odtedy na tie obedy nešiel. Čiže jednak bol ponížený a tá jeho integrita utrpela, ale on sa snažil podľa mňa teda získať kontrolu nad tou situáciou, aspoň tým, že sa jej vyhne. Že takto sa s tým vysporiadal miesto tej inej cesty toho podania tej sťažnosti, ktorá zase uvidíme v ďalších výrokoch, že prečo vlastne je taká komplikovaná tá cesta. A toto hovorí sociálny pracovník, že sa snaží posielať klientov si vyriešiť na úrad práce veci, ale že im chýba sebaistota, lebo oni už dopredu vedia, že ako ich tam príjmu. A vlastne ten spôsob prijatia on nazýva, že
že sú to Rómovia. Proste to je nejaká kategória toho prijatia, príjmanie Rómov. Čiže oni už vedia, že teda berú sa ako keby boli menej cenní, že nebude s nimi zaobchádzané ako s inými ľuďmi. No a podobná taká internalizácia nejakého presvedčenia, čo sme tam zachytili, čo veríme, že sa deje, je internalizácia pocitu bezmocnosti, ktorý vyplýva z toho, že aj sťažnosti, ktoré podávali, vlastne sa nedoriešili k spokojnosti. Čiže im sa znižuje také presvedčenie o nejakej svojej kompetencii, o svojom sebavedomí, a prestanú sa snažiť. Čiže tam dochádza k takému nejakej naučenej bezmocnosti. A to samozrejme zo sebou nesie veľa vecí, že prečo oni sa cítia takí bezmocní, prečo nemajú dosah na to, čo sa im deje a na to, čo s tým môžu robiť. Teda majú presvedčenie ako v tomto výroku, že by sa to proste nedoriešilo. Ďalej hovoria, že oni by mi aj tak neverili. Čiže tam tá nedôvera a tá úplne iná pozícia moci voči tým, ktorí o nich rozhodujú. A ani aj tá absencia tých informácií, že neviem, kde sa sťažovať, kde, komu a nemám sa vlastne ako sťažovať. Čiže tam sa to všetko mieša, že čo sú všetko tie bariéry k tej sťažnosti. Ale dá sa to všetko podľa mňa generalizovať na ten pocit tej bezmocnosti, že keď to zoberieme všetko ako balíček, hej, že nemáme informácie, nemáme prostriedky a tak ďalej, nemáme peniaze na súdy a tak ďalej, tak to u nich takto podľa mňa splýva do toho presvedčenia, že by sa to proste aj tak neoplatilo. A veľmi často participanti opakujú to slovné spojenie, že furt dačo. Že proste aj keby nahlásili, aj keby sa neviem čo, aj keby sa súdili, tak proste tam bude furt dačo iné. Že furt dačo. Toto veľmi často sa teda opakovalo. Čo sa týka ich identity a ako vplýva zlé zaobchádzanie na identitu a naopak, ako identita potom vplýva na to vysporadovanie sa so zlým zaobchádzaním. Čo tam tak najčastejšie sme nachádzali? Ako spochybňujú tú svoju etnickú identitu, teda ako sa od nej dištancujú, alebo je to veľmi situačné, že či sa oni priznávajú, či sú teda hrdí na to rómstvo, alebo či nechcú byť Rómovia. A tuto napríklad táto participantka sa vyslovene dištancuje najprv, keď sa jej pýtame, čo je podľa nej to rómske. A ona hovorí, že ja neviem, no pesničky, čo počúvajú, viete, a vrieskajú po sebe a to mi vadí. A my sa pýtame, že akože tí ostatní Rómovia, že no a majú takú inú reč, viete, vrieskajú po sebe, štikajú po sebe. A cigánske toto majú sukne. Že v tom bode proste sa chce dištancovať, pretože tá etnická identita vníma, že je stigmatizovaná a že by sa mala proste nejak vyčleniť z tej skupiny, aby sa prezentovala v nejakom svetle. Alebo inej participant. Aha, to je tá istá participantka. Áno. Čiže tuto tak pekne uvidíme, že ako sa v rôznych situáciách rôzne podieľa na tej etnickej identite. A tam sa jej pýtame, že vy sa cítite byť Rómka? A ona, že ani nie, že mne to už je skoro normálne, lebo ja som furt medzi bielými a ani deti vlastne neučí po rómsky. Ale... Aha, nie, tak toto nemýlim sa, nedali sme tam ten tretí výrok. Nie, tretí výrok tejto pani sme nedali, ale ona sa vlastne v dôsledku niekedy aj priznávala a bola hrdá na tú rómskú identitu. Ale to tiež ešte asi uvidíme, pokiaľ sa nemýlim. A teda ešte iný Róm, ktorý mal vyššiu mieru integrácie, tak on zase sa dištancuje od Rómov, ktorí bývajú v osade. Že teda preňho ten Róm, ktorý si ako keby, ktorý nosí tú stigmu, je ten Róm, ktorý žije v osade a on hovorí, že ale oni si myslia, že keď je niekto Róm, takže musí žiť v osade, ale ja nežijem v osade. Akože je to proste preňho obrana. A ako tú svoju identitu Rómovia používajú, aby sa vysporiadali so zlým zaobchádzaním,
tým, že napríklad tú identitu sa snažia rozšíriť, snažia sa, aby bola čo najvšeobecnejšia, odvolávajú sa na nejaké prívlastky, ako že ja nie som Róm, ja som človek, alebo ja som Slovák. A táto participantka hovorí, ja nie som Róm, ja sa necítim žiadny druh, ja som žena, matka, rozvedená žena. Čiže hľadajú proste iné atribúty, ktorými sa môžu prezentovať pred tým, ako vyzdvihnú tú svoju etnickú identitu. Čiže tá viacnásobná identita má určité poradie a participanti rôzne uprednostňujú poradie týchto svojich subjektivít. Tu pokračuje tá istá participantka a hovorí, to je ďalší typ, ako sa vysporadúvajú s tým zlým zaobchádzaním, že sa snažia odosobniť úplne a nechcú nikým byť. Nechcú byť za nikoho označovaní, nechcú mať žiadne nálepky. Čiže ona hovorí, ja nechcem byť, ja som kto som. Ale zase na druhej strane tu vidíme ten kontrast, kedy sa jednak človek dištancuje od tej etnickej identity, ale na druhej strane mu prináša hrdosť, ktorá mu potom pomáha sa vyrovnávať s tým zlým zaobchádzaním, pretože cíti nejakú spolupatričnosť s komunitou. Čiže hovorí, že ona je hrdá na svojich ľudí a patrí do tohto sveta, do toho kmeňa a bojovala by za tých svojich ľudí. Druhá časť výskumu, taká stručnejšia, a to už len prebehnem. Čiže zisťovali sme, či na Slovensku je to zlé zaobchádzanie zachytené v nejakých databázach, ak áno, v akých a čo sa tam píše. Podávali sme žiadosti na inštitúcie, ktoré sú v ľavom stĺpčeku. Snažili sme sa vypočuť všetky odporúčania, že kto by takouto databázou mohol disponovať. A nepodarilo sa nám od nikoho získať tie databázy, respektíve odpísali nám, že databázy nevedú. A podarilo sa nám získať informácie len od verejného ochrancu práv, ktorí nám poslali 13 prípadových štúdií, ktorých vlastne parafrazovali to podanie a riešenie. Čiže čo bolo také zaujímavé, že táto kancelária verejného ochrancu práv vlastne síce konštatovala, že vydala nejaké odporúčania, ale často sa vyskytovalo v tých odporúčaniach, teda často sa vyskytovalo v tých správach, že napríklad samospráva alebo ten orgán, ktorý bol požiadaný o nápravu, do istej miery odignoroval tieto ich odporúčania. Takže som vybrala 2 prípady a príklady z týchto databáz. Napríklad pri fyzickom útoku, toto bol COVID, covidová mimoriadna situácia, kedy komunita mala nedostatok pitnej vody a bol im prístup k pitnej vode len prostredníctvom miestnej studne. Čiže kancelária požiadala o nápravu, čo najskoršie možné pripojenie a obec skonštatovala, že sa do výzvy nezapojila z dôvodu finančných výdavkov. Alebo druhý podnet, ktorý vlastne nebol vyriešený k spokojnosti dotknutých. Policajný zákrok, fyzicky, vznikla potyčka a policajti teda deklarovali, že donúcovacie prostriedky využili len voči jednému Rómovi, ktorý sa bránil, ale pri vyšetreniach bolo zistené, že boli napadnuté, že mali teda zranenia aj ženy a aj druhý muž, ktorý nekladol odpor. Čiže a tam vlastne kancelária konštatuje, že oni už dlhodobo, že toto nie je prvýkrát, že dávajú podnety, aby polícia nosila telové kamery pri zásahoch, a ktoré stále teda absentujú. A potom sa tým zamedzuje vyšetrovaniu týchto činov. Tu máme všetky možné odporúčania, ktoré sme uviedli do reportu, ale čo je také dôležité a viditeľné z tých databáz, samozrejme mohli sme nejaké proste nezachytiť alebo nenájsť a nedopátrať sa k ním, ale už len to, že je také ťažké sa k tým databázam dostať, to už ak tie databázy naozaj neexistujú, tak je vysoká potreba takéto databázy viesť, aby sa proste zachytával ten proces
a tie prostriedky, ktoré by mohli byť nápomocné. A potom samozrejme všelijaké formy konzultácií s členmi komunity o tom, kde môžu nahlasovať takéto akty voči teda porušovania ich práv alebo len tie menšie formy zlého zaobchádzania, kde ako a pracovať aj s tými psychologickými dôsledkami, ktoré to na nich zanecháva a ktoré vlastne potom umožňujú aj ten začarovaný kruh, že sa oni vzdávajú tých svojich práv a potom to vlastne podporuje niektorých zamestnancov štátnej správy v tom ďalej pokračovať. A to je všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Nika, že si zastúpila takto narýchlo Ivana, ktorý mal asi väčšiu časť toho odprezentovať. A ja teraz asi vypnem vzdielanie. Ak dovolíte, otvorím diskusiu a ja by som sa rada teda opýtala dve veci, ak môžem, a potom dáme priestor aj ostatným. Moja prvá otázka je, že aké bolo zadanie zo strany úradu, aby si to trošku zaramcovala, lebo si nám to úplne nezaramcovala, že čo ste vlastne, akú úlohu ste plnili a prečo ste tento výskum začali robiť, si vám. Aké sú formy zlého zaobchádzania zo strany verejnej moci a ako ich riešia? Rómovia. Čiže to zaujímal úrad splnomocnice. A vy ste moja druhá otázka smeruje k tomu, že ako bolo zadefinované to zlé zaobchádzanie, že či vy ste dostali nejakú definíciu od zadavateľa, alebo s akou definíciou ste pracovali vy a ako ste to vlastne vysvetlili tým Rómom a Rómkam, keď ste sa ich na to pýtali, že na čo sa ich vlastne pýtate, hej, lebo tam tiež, aj ako keď sme sa bavili o sexuálnom násilí, tak niekto za sexuálne násilie nepovažuje to, čo druhý človek za ňuž považuje. Čiže ako toto prebiehalo, tá konceptualizácia toho? Nedostali sme definíciu, čiže sme si vyhľadávali definície zvonku, s ktorými sme sa stotožňovali, ktoré vlastne rozširovali tú definíciu diskriminácie na tie také menej viditeľné prejavy, ponižovania a vlastne vyjadrovania toho povyšeneckého postoja, alebo teda toho, že si o tom človeku myslíme niečo menej ako o nás, ktorý je členom rómskej menšiny. A ako sme to vysvetľovali, ja som čakala, že s tým bude väčší problém, ale vždycky sme sa s nimi dorozumeli, že hneď stačilo povedať, že či sa im stalo niečo nespravodlivé, alebo či sa im stalo niečo zlé. Aj či s nimi niekto zle zaobchádzal a hneď sa rozprávali. Teda vždycky sme špecifikovali, že to musia byť orgány štátnej správy, verejné inštitúcie a dávali sme im príklady, že napríklad zdravotníctvo, školstvo a aj sme sa potom dopytovali, že dobre, tak už sme zistili o školstve a napríklad nejaké úrady, alebo že nebol tam nejaký komunikačný šum v tomto smere, keď sme sa pýtali, že nespravodlivé alebo zlé. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Teraz otváram diskusiu, nech sa páči, či už v online, ak sa niekto chcete spýtať, tak prosím vás, zdvihnite tam ruku v tých reactions a ja si vás všimnem určite, alebo tu v miestnosti. Jana, ty sa chceš? No, nech sa páči. Jana Plichtová. Mne sa veľmi páči to zadanie, aj to, ako ste k nemu pristúpili, aj tie výsledky sú, myslím, veľmi zaujímavé a užitočné. Mám niekoľko takých malých pripomienok. Jednak som považovala za relevantnejšie, alebo za relevantnejšie, keby ste to rámcovali interakciou, nie že len nejakými aktami, lebo to sa všetko dialo v nejakej interakcii, to, čo oni opisovali. Čiže o tom by som potom referovala v rámci sociálnej komunikácie, tak ako sa volá tento kabinet. Čiže to by bolo veľmi dobré ukázať, že vlastne ten pojem má svoj teoretický aj praktický význam. Že to sú interakcie. Hej. Súčasne by to lepšie aj korešpondovalo s takými tými alternatívnymi epistemologickými pozíciami, ako je nielen sociálny konštrukcionizmus, ale najmä ten symbolický interakcionizmus. Tam práve takto s tým pracuje, hej, ako ich oslovujú.
či vlastne sú schopní ich vypočuť, ako reagujú na ich ponosy, ako vlastne, hej, že či sú bráni ako rovnocenní partneri. A tam tá rovnocennosť je čosi viac ako len nespravodlivosť. A vlastne o to ide. Lebo Čiže vy ste šli do terénu a sledovali tie ich interakcie? Nie, ale rozprávala s nimi o tých interakciách. Áno, do terénu by to bolo veľmi fajn, to by bolo úplne najlepšie dáta, keby ste mali záznamy z toho, že ako s nimi reagujú, ako s nimi ale cez to interview a report, ale viac sa pýtať na to, že ako s nimi komunikujú. Myslím, že obe cesty by boli veľmi fajn, lebo by sa ukázalo prakticky a vlastne aj tým štátnym orgánom, že to nejde len o to, že niekto nabrízga, alebo že nepríjme ich sťažnosť, alebo že ich úmyselne manipuluje a nepovie im dôsledky, hej. Ale že to v podstate tam je narušený ten princíp základný tej slušnej komunikácii, rovnosť, úcta, rešpekt, dôstojnosť. Hej. My sme sa snažili ísť do tej hĺbky a čo najviac sa dalo pýtať sa presne, ako tie interakcie prebiehali. Ale čo je šokujúce, že niekedy aj v tých rozhovoroch so sociálnymi pracovníčkami a pracovníkmi tam bolo citeľné také pohrdanie ľuďom, s ktorými pracujú. No veď, a to je vlastne veľmi vážny výsledok tej vašej štúdie. Takže, aby ste povýšili tie výsledky, ktoré sú naozaj extrémne zaujímavé, tak by to bolo treba ešte takto rámcovať, aby ste tú rovnocennosť, tú úctu, rešpekt, čo je základom každej ľudskej humanitnej komunikácie, tak tam je to tak, no je tam v tých dátach toho viac, aj môžeme s nimi ďalej pracovať. Pre potreby tej správy to malo byť také viac deskriptívnejšie, že čo vlastne... Jasné, len aby aj oni to pochopili, že súčasťou toho je ten štýl, ten spôsob komunikácie. Čiže to nie je len to, ako to vnímajú Rómovia, ale to je aj to, v akej pozícii strany a do akej situujú tí sociálni pracovníci alebo pracovníci z ministerstva alebo ktokoľvek, kto predstavuje tú štátnu moc, že vlastne ako ich do toho situujú, hej, do takého postavenia. No a potom mám ešte jednu teoretickú poznámku k tej identite. Tam, v sociálnej identite, tam myslím, že by mohla pomôcť tá teória pána Moscoviciho, ktorý hovorí, rozdeľuje tie minority, ale aj majority na anomické a nomické. A tie anomické sú práve tie, ktoré nemajú tú pozitívnu identifikáciu, ktorí sa nemôžu stotožniť jednoznačne s tým, ja som ten a mať z toho pocit pozitívny a sebavedomý a od toho vlastne sa odvíja potom tá ich schopnosť jednať z pozície. Ale Ivan sa tam rozoberal v tej teórii, ale ja nie som expertka, ale nájdeme to je veľmi dôležité, lebo ako vidno, oni sa radšej nakoniec stiahnu a to, čo ste nazvali ako racionalizácia, proste si to nejako sa opisujú v tých pozitívnych, že chcem mať pokoj, chcem, aby bolo dobre. A ja som dobrý kresťan, hej. A ja som dobrý kresťan. No veľmi mi to pripomínalo Pellegriniho jeho kampani. Že toto je ten strach, ktorý samozrejme vzniká nie ako bezprostredné ohrozenie, ale ako predvídanie všetkých dôsledkov nejakej sťažnosti. Či to má vôbec význam, či to nespôsobí ešte ďalšiu diskrimináciu, a tak ďalej. Či niekomu z tých pozitív mocných neuškodí, no tak toto je úplne prevrátené už myslenie. To je vlastne internalizovaná stigma, hej, že tak sa k tomu hovorí v literatúre. Toto je veľmi... Máme to naučená bezpečnosť. Čiže super zadanie. Len ešte, aby ste to tak nejako aby to pochopili zo všetkých rôznych strán. Máme tu dve otázky z online. Jedna je v čete, pýta sa pán Jakub Žalúdko, ktorý sa pýta, že či to bude verejne dostupné, alebo už to je verejne dostupné, tá správa minimálne.
A že záznam z webinára pošleme mailom, nie, ale my ho dáme na našu YouTube kanál, kde sa bude dať teda si vypočuť. Neviem o tom, že by bola verejne dostupná táto správa. A prečo by nebola? Lebo úrad splnomocnenca je majiteľom. A potom musí byť v režime utajenia. Ale Ak nie je v režime utajenia, tak všetko je verejné. všetko je verejné pre pána. Stopnem to, je to verejne, práve som si to stiahol zo Pán strany. Musíka to práve našiel na stránke. Aha, super, ďakujeme. Pošlem link za chvíľku do chatu. Ďakujeme. Lebo my tú správu vlastne sme im odovzdali v písomnej podobe na papieri a v PDF-ku, ale vy tak, že na stránke, tak to je super. Musí to byť verejné. A pán Mušinka, vy ste sa chceli niečo spýtať? Nech sa páči, dobrý deň. Dobrý deň. Ako ja, samozrejme, myslím si, že to je celkom dobrý výskum a som strašne rád, keby som mal tak krásne východňarsky podľubovať rusnácky, tak som rád, že aj pomocné vedy antropologické konečne idú do terénu, akože sociológia, pretože samozrejme množstvo tých otázok, aj čo zaznelo predtým, sa dá zodpovedať jedine ako dlhodobým antropologickým výskumom priamo v teréne. Ale tá moja otázka samozrejme ide inde. Mňa by zaujímalo dve roviny. Vy ste na začiatku spomínali, akože ste sa stretli s tým, že v tých istých rodinách tie isté situácie jedni vnímali ako diskriminujúce, druhí nevnímali, ako či by ste k tomu mohli viacej. A do akej miery ste sa stretli s tým, pretože to je také tie metodologické obmedzenia práve tohto typu výskumov je, do akej miery to, čo výskumník považuje za diskrimináciu, skutočne aj v reálnom živote za diskrimináciu považuje aj ten respondent proste. A jedna vec je, a samozrejme ten obrovský rozdiel medzi deklaratívnou rovinou a reálnou rovinou. Čiastočne ste sa toho dotkli, akože proste spustu veci, akože z nášho pohľadu, keby nám niekto urobil kvanta veci, tak to považujeme za brutálnu diskrimináciu a množstvo z toho proste oni už ani nevnímajú ako diskrimináciu. Je to normálny spôsob života. No k tomu, že sme mali príbehy teda z dvoch rôznych strán, ktoré zneli úplne inak, len sme tam zistili, že to je o tom istom, lebo povedali mená nejakých svojich príbuzných a tak ďalej a že tie situácie vlastne potom sme zistili, že sa prekrývajú. Tak napríklad niekto skončil v nemocnici a jedna členka rodiny to opísala a zomrel teda pri tom zákroku, myslím, že niečo tam bolo asi teda zle vykonané, to predpokladala jedna. Nejaký lekársky zákrok, hej? Áno, že ten zákrok bol zbabraný a ten človek potom zobral. A teda jedna participantka to celé zhadzovala na tých lekárov a že ho zabili a ona to sa snažila aj riešiť, aj dať nejaké podnety a tak ďalej, čiže sa v tom dlhodobo angažovala. A druhá členka tej istej rodiny ten istý incident vnímala, že on bol chorý a že proste oni sa snažili a že boli tam prítomní pri ňom a stále nápomocní a tak ďalej. A keď sme sa snažili teda dopytovať, aby sme zistili viac, ale tak vlastne tam stále bola tá odpoveď, že nie, že oni akože spravili to super. Ale potom, keď sme pozerali na tie interviá ako celky, tak viac sa opakovalo, že pri tých ľuďoch, ktorí to nevnímali ako krivdu, ani celkovo nevnímali nejaké veci, ktoré sa im diali ako krivdu. A oni hovorili, že ja už som taká zvyknutá, ja som taká zocelená. A všetci boli ku mne dobrí v škole a nikdy vlastne som dokopy ani nezažila zlé zaobchádzanie. Že tam už to skôr, ale to zase môžeme len špekulovať, že už to tam bolo skôr také potlačované, že to už bola tá obrana. A buď tá reziliencia tak nekriticky proste zvýšená, alebo tá emocionálna regulácia, že toto proste pomáhalo tým ľuďom. A druhá otázka, že čo je vlastne diskriminácia, no tak ako to budeme chcieť predpokladať v tom výskume. My sme predpokladali, že to, čo nejaký subjekt povie, ešte nemusí vypovedať úplne o tej realite, ktorú skúmame a berieme do úvahy proste pozíciu, z ktorej ten človek vystupuje. Takže vieme, že toto je znevýhodnená skupina a vieme, že ľudia, o ktorých hovoria napríklad ten veliteľ policajný, ktorý by mal zrazu zomrieť od hladu, že to podľa našej interpretácie je teda menej pravdepodobné ako to, že by malo byť uškodené tej menšine, ktorá má menší podiel na moci.
Ale áno, keby sme si vybrali nejaký fenomenologickejší výskum, tak tam by sme nešli do takýchto objektivizácií. Čiže je to len na tom, že ako si to nastavíme a my sme si to snažili nastaviť tak medzi realistickým a konštruktivistickým. Ešte na vysvetlenie, pán Mušinka, že my sme ešte väčšia pomocná veda antropologická, lebo my sme psychológovia, nie? No, o to viacej. A toto je dokonca filozofka, pôvodne vyššie. A máme tu ešte v čete komentár od pána Mikuláša Lakatoša z úradu splnomocnenca a vlastne pán Lakatoš nám tiež poslal už ten link. Takže ďakujeme, všetci si ho môžete pozrieť. A Gabo, ty si mal otázku však? No, ja som ešte k tomu zoznamu tých múdrych konceptov, ktoré ponúkla Jana Plichtová na to také post hoc síce, ale nejaké analytické štrukturovanie tých výsledkov, aby sa aj zrozumiteľnejšie dali komunikovať v zmysle nejakých intervenčných alebo optimalizačných stratégií v budúcnosti. Tak myslím, že veľmi užitočné by bolo hľadať v tom, že kde zlyháva ten proces vytvárania toho aktérstva u tých Rómov, pretože tam evidentne bola dominancia tých únikových a ospravedlňujúcich všelijakých reflexí tých situácií a zrejme sa u nich nevytvára to aktérstvo, ktoré v občianskej spoločnosti je nevyhnutné na to, aby človek si vedel obhájiť svoje práva a svoju dôstojnosť v tom otvorenom dialogu a v tej sociálnej súťaži. Takže to ja neviem, od Davidsona odvodený pojem, ktorý už aj v psychológii sa bežne používa, a teda viac sociologicky ako psychologicky, ale to je vlastne z tej procesovej ontológie, že proste to vyrovnanie sa s tou štruktúrou moci, stotožnenie sa s tým miestom, kde sa nachádzam, vytváranie ambícií, kam sa chcem dostať v tej štruktúre, akú kompetenciu chcem mať a akými nástrojmi sa chcem dostať k tej svojej vlastnej oprávneným nárokom, tak ako tá koncepcia toho aktérstva by určite pomohla interpretácii tých vecí. Hej, to je super komentár a vlastne my chceme pokračovať s tými dátami a Ksenia si ich už čítala a presne toto si tam všimla, že na tomto sa dá stavať, všímať si, že čo vlastne jej chýba a aká je tam živná pôda pre ten movement. A že to je proces, áno. No. A aj teda ten skutočný vedec, lebo my sme pomocní veci, antropolog dáva palec hore na tieto reakcie. A však to pomáhame, nie? Však to je dobré. Pomáhame, dobre. To je kompliment, pán Mušinka, to je kompliment, ďakujeme. A teraz Miro Poper mal otázku, kolega, ale samozrejme aj vy, kolega, no, nemôžem otočiť na ňo počítač, lebo sa mi vytrhne kabel, tak hryť Mirko. Však Mirko môže. Ja mám takú širšiu otázku, mimo toho rámca, v ktorom si hovorila. Lebo zrovna minulý týždeň sme to riešili v Prahe s českými študentmi, že tam sa teraz taký nový problém ukazuje v súvislosti s Ukrajincami. To znamená, že tí Rómovia sa zrazu cítia diskriminovaní, pretože na tých Ukrajincov sa nachádzajú zdroje, že keď ubytujete Ukrajinca, tak ste skôr hrdina, kdežto s Rómami to neplatia. Teraz, že tí Rómovia vedia jazyk na rozdiel od toho, že Ukrajinci nevedia. Čiže tam vlastne teraz je veľký konflikt skôr medzi tými menšinami a tou majoritou. A že či ste vy na niečo podobne nenarazili, že vlastne sa deje aj na Slovensku? Či to tí Rómovia nespomenuli, alebo možno nielen v tomto výskume, možno to je otázka aj na Vašku, na Kseniu, že či proste aj u nás niečo takéto sa deje. Sociálne porovnanie. No. To sa hovorí, že competitive victimhood, hej, že kto je teda má väčší právo na status. Najprv na Nikolu, že či ste na to vy nenarazili v tom výskume a potom... Mali sme v dátach také diskriminačné vyjadrenia, že tí Ukrajinci a to vlastne oni tu prišli a zničili všetko, čo asi vyplývalo presne z toho, že mali pocit, že prečo s nimi sa zaobchádza inak. To je iné porovnávanie zrazu. No. To porovnávanie je veľmi dôležité. Ale ja o tom viac neviem. Ale vyskytlo sa to aj vo vašich dátach, lebo v Čechách vyslovene to išlo do roviny proste protestov, čo bolo otázne, či to už potom nejakí politici populisticky neživili tie nálady, alebo ako. Ale to sa ukazuje vlastne, keď si na nás Miro nasmeroval otázku aj vo viacerých iných krajinách, napríklad Emanuele Politi, taký chlapík, ktorý pôsobí v Belgicku a robili obrovský výskum po vypuknutí vojny
v Ukrajine, kde vlastne aj v tých utečeneckých táboroch, tak majú dáta tiež, že aj tí samotní utečenci, ktorí sú už dlhodobejšie napríklad v Belgicku, až tak rýchlo sa neprocesujú tie ich prípady, tak mali vlastne z toho, ako boli pobúrení týmto, hej, že vlastne tie dvojité štandardy, ako sa to nazýva v literatúre, sú teda reflektované aj samotnými príslušníkmi minorít naprieč asi európskymi krajinami, pre ktorých tam ukrajinská migrácia bola relevantnejšia. A nie je to tou farbou pleti, že by bola väčšou prekážkou? Takže netýka sa to len Rómov, hej, netýka sa to len Rómov. Určite ani sa to netýka len čiernych, to je proste, ako sa tá spoločnosť chová. A Ksenia, chcela si niečo odpovedať k tomu, že či? No, len som, nie, že Ukrajinci vlastne, keď sa to stalo, tak Európska únia, všetci aj túto vlastne nastal zákon tých utečencov, nie, že proste to veľmi... Oni nie sú migranti, oni sú beženci. Oni sú odidenci, hej. Čiže hneď vlastne aj nejakým zákonom povedali. Áno, vymysleli nový termín. Kdežto vlastne, ako s tými Romami je to ešte špecifická situácia, hej, ale vlastne s tými ostatnými migrantmi... Ale prvne viem, že Simona a Roman robia o tom výskum. Však Roman, si to ty Roman Koky, čo si tam Roman, alebo je to nejaký iný Roman, že by si nám o tom mohol povedať? Je tam nejaký Roman? Sem to ja. A Roman, a vieš nám k tomu prosím ty niečo povedať, že máte už nejaké dáta, čo sa dajú nejako zhrnúť? V souvislosti s tím konfliktem mezi Romy a Ukrajinci. No my jsme vlastně tam testovali v přímého i nepřímého kontaktu na postoje, na vzájemné postoje. Vlastně zajímavé bylo, že u ukrajinského souboru tam vlastně vyšel jako signifikantní prediktor masmediální kontakt, to znamená to, jak se setkávali s Romy v rámci mediálních zpráv, což vlastně zvyšovalo fyzickou hrozbu a následně se to spojovalo s horšími postoji. A naopak vlastně u Romů tam hrál roli, nebo signifikantní prediktor byl vlastně přímý kontakt, který se pak spojoval s fyzickou hrozbou a negativními postoji. Čiže, ale zo strany majority teraz, alebo voči sebe tých minorít? Ne, v rámci těch interminoritních stavů. OK, ďakujeme. To bol Roman Koky z Brno Lab of Intergroup Process. Už butajenie, hej. Ale my sme na teba prišli. Ešte nejaké otázky alebo komentáre, či už z online, alebo z tejto... Ja keď môžem, by som vstúpil do toho, len nevedel som, kde sa prihlásiť, lebo nemal som tú ruku na monitore. Dobrý deň všetkým. Som veľmi rád, že môžem vypočuť si, čo tu bolo odprezentované. Ste sami odborníci, ja som trošku možno človek z praxe, a tie skúsenosti mám veľmi veľa a veľmi zaujímavé. Ja som pôsobil v lokalite Chmiňanskej Jakubovany, takže v Jarovniciach a v ďalších takých ťažších lokalitách. Prvé, čo ste rozprávali o špeciálnych školách, veľmi s tým súhlasím. Problém nie je v Rómoch, problém je v učiteľoch, aby sme našli také osobnosti, ktoré by tým Rómom povedali tú pravdu, tak ako ste pekne povedali, že povedali im A, že v škole im bude dobre, ale nepovedali im B. Hej, že čo sa to týka ďalšieho ich života. Je veľký problém, že je tam boj o peniaze, je to financované tak, že tie špeciálne školy potrebujú žiakov. No a opierajú sa aj o to, že rozprávajú, že keď staršie deti chodili, nech idú aj tie mladšie a boli ste spokojní. A veľakrát mám takú osobnú skúsenosť, že riaditelia neveľmi férovo sa k tým ľuďom správajú. Takže tu som plne na vašej strane a myslím si, že problém je u majority nájsť takých ľudí, aby sa k tým Rómom správali tak, ako sa má, aby im hovorili pravdu a aby im ten život uľahčovali, lebo ja pôsobím v zdravých regiónoch a máme v každých lokalitách asistentky svoje a majú problém, že tiež nemajú vzdelanie. Už sú teraz trošku vo vyššom veku a je problém, aby si to vzdelávanie rozširovali a tiež hovoria, keby nám niekto vtedy takto povedal, keby nás niekto usmernil. Takže to je jedna vec. Druhá vec,
Romovia z lokalít unikajú pred problémami. Ja mám jednu osobnú skúsenosť. Zobral som svoje asistentky do Prešova, do Novumu a tam sa stretli s diskrimináciou takou, že pani nechcela pri nich jesť obed. Obchodné centrum, kto ste neboli v Prešove, teda úplne. No, obchodné centrum Novum a jednoducho nechcela sedieť s nimi pri stole a oni to chceli riešiť, tak poďme stade preč. Hej? A to už sú asistentky, ktoré niečo prežili, takže taký bežný klient, človek z tej osady, on má veľa predsudkov a on, keď sa máde vyjde, on má z toho obrovský stres. Hej? Takže tým ľuďom treba pomôcť. A toto, čo ste rozprávali s tou diskrimináciou, v každej lokalite by mala byť nejaká kontaktná osoba, či už terénni sociálni pracovníci, či starostovia, alebo aj lídri zo strany Romov, lebo ja im stále hovorím, že nikto iný mi nepomôže, len tí lídri, ktorí tam žijú, aby sa na nich obracali a ukazovali možno cestu, smer, ako sa posúvať ďalej. Čo sa týka lekárov, ja mám také skúsenosti, poviem osobný príklad. V Chmiňanoch je pani doktorka Rotová, ktorá je skvelá žena, ktorá na konci roka našim 3 asistentkám dala poukážky do Lidru v hodnote 50 eur. A ja im hovorím tak, dievčatá, to je pre vás najväčšia odmena, jakú ste mohli dostať, lebo nejde o 50 eur, ale tá doktorka vás bere ako svoje sestričky. Vy ste už ako jej zamestnankyne. A potom mám skúsenosť s lekárkou, ktorá nemá rada Romov a ktorá hovorí a smrdia a sa neumývajú a ja už nemám na nich nervy. A tí ľudia to vycítia. Hej? A tam je veľmi ťažko nejaké pokroky robiť. Takže môj taký vnútorný pocit je, že veľa treba robiť aj zo strany majority, aby sme tie predsudky u tých ľudí burali. Je tu pán Mušinka, ho krásne pozdravuje, my sme Rusini. A ja keď som chodil do Prešova na strojnícku priemyslovku niekedy v 80. rokoch, tak keď padali všetky argumenty, tak nám hovorili, ty šalený Rusnak. Hej, vy rozmýšľate len do obeda a mňa sa to tak vtedy ťažko dotýkalo. Ja by som sa, dneska sa na tým uspievam, všade sa hlasím, že som hrdý Rusín, ale viem sa vžiť do tých Rómov, jak to prežívajú. Hej. Takže je to taký beh na dlhú tráť. Treba aj na strane Rómov, jak som hovoril, stále takých lídrov, aby ukazovali cestu, aby pomáhali, ale aj na strane majority. A musíme sami, nikto nám nepomôže. Ja hovorím, že aj jedno milé, dobré slovo robí zázraky, ale je veľmi veľa predsudkov spoločnosti, lebo sa s nimi dennodenne stretávam a tie predsudky sa môžu búrať len tak, že ľudia budú mať osobnú skúsenosť. Pokiaľ ju nebudú mať, je veľmi ťažko. A poviem len taký posledný príklad. Raz mi písala jedna Rómka, že ako sa mám. A ja som jej písal, že dobre, a si myslím, že keď mi tak píše, takže asi bude tak, kde v Anglicku. A ja jej píšem, že kde ste? V Anglicku, že čo tam nové? A ona mi hovorí, nie, my sme v Toronte, v Kanade. A vtedy som si povedal, ja som v Toronte bol a jej hovorím, super, že čo robia? Tak manžel maľuje byty. Super, tak v Svidníku alebo v Prešove nebol by najmenší problém Rómovi dať vymaľovať byt. Tu má 100 eur, maľuj, koľko do teba vyjde. A jej sa pýtam, a ty čo robíš? Ja chodím opatrovať deti. Hej, a vtedy som si povedal, že jak tá Kanada je ďaleko, lebo ja mám osobnú skúsenosť takú, že ja svoje deti pri svojich asistentkách by som nechal na týždeň, aby som im povedal, len volajte vtedy, keby niečo vážne. Hej, ale ľudia tú skúsenosť nemajú, takže Slovensko ešte je tak na tom, že asi deti Rómom opatrovať, ešte sme na to nedozreli, ale len preto, že nám chýba tá osobná skúsenosť. Že možno neodborné vyjadrenie, ale také osobné skúsenosti. A to je presne to, čo Roman Koky skúma, vlastne akú to má úlohu a ten sa už musel odpojiť, ale pán Mušinka ešte by rád niečo povedal, alebo... Ja len krátku reakciu na to. Do tejto diskusie ja používam jeden taký bonmot, s ktorým začínam svoje prednášky na univerzite, že Rómovia sú na Slovensku diskriminovaní a na to máme jednoduchý dôkaz. Nech zdvihne ruku ten z vás, ktorý by chcel byť dneska Rómom na Slovensku. A v tú ránu je vymalované, jak sa hovorí. Proste byť Rómov dneska na Slovensku, a nie len dneska, akože proste to v žiadnom prípade žiadne terno nie je. Tak. A ja ešte, ako Nika, ak k tomu ďalej, že ak vy chcete ďalej s tými dátami pracovať, tak vlastne je taký koncept, s ktorým pracovali naši kolegovia, ktorí mali projekt, vlastne, ktorý bol, myslím, v Bielefelde, viedol ho Andreas Cik. A ten projekt sa volal, že Misrecognition of Minorities in Europe.
A vlastne oni pracujú nie s pojmom diskriminácia alebo zlé zaobchádzanie, ale s pojmom misrecognition, ktorý sa strašne ťažko prekladá do slovenčiny. To je čosi ako nedostatočné uznanie, alebo nesprávne uznanie, alebo čo. A vyslovene je to o tých inštanciách prehliadania, hej? Že nie, že len niekto si chytí kabelku, alebo nechce ti prenajať byt, keď máš rómske priezvisko, alebo že keď si v obchode ako Róm alebo Rómka ide za tebou ochrankár, jak ten proste polovnícky pes, ale jednoducho ťa prehliada, hej. A to je veľmi zaujímavý pojem a oni k tomu majú veľmi zaujímavé výstupy a to dávam teda do pozornosti aj ostatným kolegom, kde porovnávali Rómov, moslimov a teraz neviem, či ešte niekoho tam mali, ale v rôznych krajinách boli rôzne relevantné minority a teda v Maďarsku, v Juhoslávii, bývale v Srbsku, myslím sa to robilo, a ešte kdesi boli práve Rómovia a Rómky ako tá minorita. Sú tam strašne zaujímavé príbehy tých Rómov a Rómok, ako s tou misrecognition, ktorú možno mnoho z nich by spadlo do toho zlého zaobchádzania. Akurát to nepatrí do tej, ako nielen vo verejnej sfére to bolo, že bolo to aj v tom každodennom živote. Takže to sú veľmi zaujímavé dáta, ktoré oni majú. Môžem k tomu poznámku, to je určite veľmi relevantné, ale ukázalo sa v tých širších porovnaniach, že tá rómska minorita je najviac diskriminovaná a že to sú tie najhrubšie formy diskriminácie. Čiže toto už misrecognition, to už je fajn, keby sme boli v tej etape, ale ešte sa chcem vrátiť k tej interpretácii, ako ste hovorili, že niektorí to takto vidia, že to bolo vlastne v poriadku, povedzme ten prípad v nemocnici a druhý zase hovoria o tom, že vlastne zdabili toho človeka. A to sa môže teda zovšeobecniť na iné samozrejme situácie. Ale tam je práve zaujímavé to, že a to je vlastne najväčší signál alebo najlepší znak tej diskriminácie, že oni dokonca obviňujú seba za niečo, čiže tak interiorizujú tú situáciu. Čiže toto by som považovala za úplne ten najmarkantnejší dôkaz tej diskriminácie a nie, že ako to interpretujú. Že je to vlastne tak internalizované. Oni si pripisujú tú vinu, hej? A že to aktérstvo vlastne negatívne ako keby dámcujú svoje, že je negatívne. Áno, to už je ako veľmi vážna vec, lebo predstavte si z tohto stavu prispieť nejakou intervenciou, aby mali to sebavedomie a boli aspoň schopní sa pýtať a dožadovať sa informácií, aby sa si mohli urobiť o tom jasnejší obraz. A keď získajú informácie, ktoré im hovoria, ale tam vlastne pochybili tí lekári. A možno pochybili vďaka tomu, že išlo o rómskeho človeka, hej? No tak tam, aby sa do toho opreli, no tak to už naozaj musí mať sebavedomie. Veď ja viem z vlastnej skúsenosti, hoci nepatrím k žiadnej teda minorite, že aké ťažké komunikovať v niektorých veciach s tou našou vrchnosťou. No presne, akože presne tá internalizácia je strašný problém. A to si ešte ja vždycky musím hovoriť, ale však máš pravdu, musíš do toho ísť, nesmieš sa báť, nesmieš unikať, ale to je fakt každodenná realita. No a ešte aj pre bežných občanov. Keď oni majú tých sociálnych pracovníkov, ktorí im majú pomáhať a potom sa stáva, že oni o nich naozaj veľmi škaredo rozprávajú a potom sa samozrejme, že nemajú už na koho ďalej obrátiť a to je tá vec, ktorú hovoril túto kolega z praxe, hej, že mali by mať niekoho. No oni tam sú ľudia, ale nie každý im naozaj pomáha a nie každý tam príde do toho s tým pochopením tých problémov. Proste, že boli participanti, ktorí hovorili o tom, že im nevyvážajú smeti, že im vyvážajú raz za mesiac alebo raz za 2 mesiace. A potom ukážu v televízii, ako tam majú bordel. A potom povie sociálna pracovníčka, že nie, že to oni sú bordelári. Áno. Tak to bolo naozaj také akože mám aj informácie od známej, ktorá robí na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny, že je nešťastná z toho, ako tie kolegyne s nimi zaobchádzajú, s tými Rómami. Takže hej, to je taká vec. A niektorí potom sú zase jednotlivci, ktorí sa snažia a aj učiteľky, že nechcú ich preraďovať do tej špeciálnej školy, ale majú nad sebou vedenie, kde tam je už proste tá systematická šikana a že sú do toho tlačení, lebo rodičia teda majoritných detí nechcú, aby tam mali rómske
alebo že napríklad dvíhajú poplatky za družinu, za školský klub detí, aby si to nemohli tie rómske deti dovoliť. A takéto veci, že vtedy tá učiteľka proste je bezmocná voči tomu. To je strašne smutné. No, akože veľmi náročný projekt na čítanie dát. A môžeme sa spýtať, že pán Lakatoš, ešte ak nás počujete, že vy čo budete teraz ďalej robiť s tými zisteniami? Že aký je vlastne plán, na čo úrad chce použiť tie zistenia, ak teda sa môžem opýtať? Ak chcete zdieľať, dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Viete čo, problém je, že nie som presne ten človek, ktorý má na starosti toto. Ja som z odboru monitoru a hodnotenia a tvorby politik, ale myslím, že neviem, s ktorou kolegyňou ste komunikovali. Myslím, že to bola kolegyňa Placha alebo kolega Škrabský. Tiborom na začiatku sa komunikovalo s kolegyňou, hej. Hej, tak asi, že oni sú že asi najrelevantnejší, ale tým, že je to zverejnené, je to verejné, a samozrejme my to potom odpočtujeme pre naše inštitúcie, ale určite kolegovia sú tí, ktorí vedia, že čo s tým sa plánuje. OK, ďakujem. Prečo vôbec vznikla táto výskumná iniciatíva? No práve, že hovorí pán Lakato, že on není ten zadavateľ, vieš? Ani to nie. Ale že vlastne keby ste, lebo vy máte strašne veľa takýchto ako keby zadaní, však v rámci programu, alebo že keby toto ste mohli vysvetliť, že... Áno, nejako keby my si robíme rôzne ako keby takéto tematické zisťovania z rôznych dôvodov. Jeden z tých dôvodov je, že teda sme štátna inštitúcia, ktorá priamo tvorí verejné politiky alebo koordinuje jednotlivé štátne rezorty pri tvorbe štátnych politík inkluzívnych, ktoré sa potom nejakým spôsobom odpočtujú smerom Európskej komisii. Takže na to, aby sme tvorili politiky, potrebujeme relevantné dáta, informácie z terénu a z tej situácie. Takže toto je jeden z tých dôvodov. No a preto tento rok, alebo teda už konečne sa nám posilnila aj naša analytická jednotka, takže viac menej už tieto ako keby tematické zisťovania budú robiť naši interní tematickí analytici, ale samozrejme myslím, že určite stále ešte budú aj nejaké externé spolupráce s vedeckými tímami. Ale hovorím, na toto máme samostatné oddelenie monitorovania a hodnotenia, ktorí to majú pod palcom, takže neviem presne. A že ono je to skôr zákazka Európskej komisie ako Slovenska, hej? Pardon, ja som nepočul veľmi dobre, priznám sa. Či je to teda skôr zákazka Európskej komisie alebo Slovenska? Myslím, že ten účel je obojstranný, že myslím, že ako pre úrad, pre ten subjekt je veľmi dôležité, aby sme porozumeli, ako tie politiky tvoriť, aby potom na konci dňa štát, ale aj Európska komisia boli sme všetci spokojní, aby to všetko bolo OK. Takže myslím, že to využitie je pre republiku alebo pre Slovensko a pre Európsku komiu takisto relevantný a dôležitý. A financovanie je Hej, a my sme tomu veľmi radi, lebo s úradom máme dlhodobú dobrý kontakt. Hej, to vlastne vďaka našim minulým projektom Forum a Engage, kde sme boli v úzkom kontaktu s úradom. Takže ďakujeme. Ďakujem. Nejaké otázky alebo komentáre alebo návrhy? Z online či z offline. Ja už len poslednú vec, Nika, že tam potom vlastne k tým identitám je veľmi relevantné aj to, čo robila minulý rok Henia Ševčíková na dizertačku vlastne o viacnásobnej kategorizácii, stigmatizácie. Ona má k tomu veľmi dobrý zmapovaný terén, vlastne literatúru, že ako sa vôbec skúma tá viacnásobná stigmatizácia a ako tí ľudia sa s tým vyrovnávajú. Čiže to je celkom zaujímavé si potom pozrieť k tomu výskumy aj v iných kontextoch ako rómskych, lebo tým Rómom je k tomu strašne málo dát. Psychológia, akože tomu sa takmer nikto nevenuje tej stigmatizácii a tým akože identitným stratégiám, ako vlastne sa s tým vyrovnať, ako tie dámy hovorili, že ja som niekto iný, ja som kresťan, ja som ten a ten. Poďme na to myslieť, keď vieme. Tak, áno, Miro? Teda keby som mal ešte pripomienky, tak mi sa zdá z tých odporúčaní, že sú málo psychologické, že sú väčšie základné teórie, jedna kontaktná, druhá teória hrozby a to treba využiť, keď psychológovia dávajú odporúčania. A rozhodne tam nie je len tá teória toho kontaktu, tam sú ďaleko relevantnejšie teórie. Že tie odporúčania vlastne vychádzali vyslovene z tých rozhovorov asi, že by ste to nejako širšie neteoretizovali, či? To bol len taký prídavok, jedna strana, tomu sme sa príliš nevenovali, priznám sa, takže by som... Ale práve tam je tá úloha sociálnych psychológov. Nie sociálnych vedcov, hej, že to vlastne možno viac rancovať do tých existujúcich teórií. Lebo to sú také odporúčania, ktoré som už stokrát počul. Hej, že vlastne sú veci, ktoré vieme ako sú väčšinou jasné. A zodpovednosť politikov, že akože tie odporúčania by boli veľmi takto dizajnované.
Nie, no tak to práve má byť prínos toho vášho výskumu, že nie len hovoriť o tom, že majorita má veľa práce, čo samozrejme je pravda, ale by malo byť povedané aj to B, že čo vlastne sa očakáva od tej majority a takisto je proste úplne iluzórne si myslieť, že každý sa dopracuje individuálne k tomu lepšiemu postoju k Rómom, že to musí byť aj nejaký systém vzdelávania a proste nejaký širší input. A monitorovania tých inštitúcií, ako vlastne vôbec fungujú. Vo vzťahu k marginalizovaným komunitám, nie len Rómom, alebo k nejakým stigmatizovaným skupinám obyvateľstva, nie len Rómom a Rómkam. Tam by mala byť tá kontrola, či tie inštitúcie naozaj fungujú v rámci nejakého rovného zaobchádzania, hej, že? A to je akože asi taká najvážnejšia vec. Ale aj smerom k Rómom samotným, pretože to je aj o ich vzdelávaní sa. Aby oni vedeli, že majú... Tá naučená bezmocnosť sa dá aj nejako prekonať, ale zmenou správania sa štátnych úradníkov sa tá naučená bezmocnosť neprekoná. Tú vnútornú energiu musia tí Rómovia tiež nejako aktivovať. Takže to je o tom aktérstve. Hej, o tom aktérstve, o tom, že to sú... Že tam je tá interakcia, no o tom, to hovorila Jana vlastne. Toho procesu vytvárania aktérstva. Čiže naozaj tá sociálna psychológia tu má veľa čo povedať. A ako vidno, stále ešte väčšina spoločnosti vôbec netuší, čo je tá sociálna psychológia, čo je to za vedu, čo skúma a čím môže prospieť tejto spoločnosti. No. Myslím, že sociálna psychológia je niečo ako náboženská psychológia. Nie, na to je tu ústav na prízemí. Tak, ak nie sú ďalšie žiadne otázky, tak tá nahrávka bude dostupná na našom YouTube. A my vás pozývame na ďalší seminár, ktorý bude 29. o 2., kde bude hovoriť Tibor Žingora z Univerzity v Chroningene o svojom výskume v škole a v triedách a o tom, ako sa vlastne vytvárajú rovesnícke siete, ako v tých rovesníckych sieťach sa šíria sociálne normy, cez to, že niektorí vlastne rovesníci sa stávajú nejakým spôsobom dominantnými aktérmi v tých triedách. Bude to celkom zaujímavé metodologicky, takže všetci ste srdečne pozvaní. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli na náš seminár. A za príjemnú atmosféru. A ďakujeme aj Nike, že zobrala na pleci aj Ivanovú rolu prezentačnú a dúfame, že sa s niektorými z vás uvidíme ešte na ďalších našich akciách. Sledujte naše Facebooky aj stránku a teda ste na mailing liste viacerí z vás, takže radi vás pozveme aj na budúce. Ďakujeme, pekný deň všetkým. Ďakujeme, dovidenia. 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 Ja to idem ešte. Čo mám ja urobiť? Mám zastaviť to nahrávanie najprv? No. Počúvajte, ešte sa... Počkajte, nie, ale keď dám to zomrie, či nie? Je tam recording a je tam vedľa. Kde je recording? Čiže tu dám stop.